Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa a v dnešnom videu hráme Farming. Aké nečakané, všakže. No, takže v tejto sérii, ak to bude séria, teda, tak budeme hrať Farming. Žiadna dedová farma, nič. Iba proste budeme skúšať, či viem hrať Farming. Tu, ako vidíte, tak mám farmu, hej. Toto som si všetko dekoroval sám. Neviem, prečo teda tento strom je hnedý. To je trošku viacej klikov, ale stále sa dá chodiť. Tu je konečne prvý med. No, takže dneska budeme toto voziť. A to sa dá aj rukou nabrať. Takže budeme všetko toto voziť. Prečo toto nič nemá? A je to vyhnuté. What? No nič. Budeme voziť. Toto má jediné, neviem prečo. Neviem z akého dôvodu. Toto má 70 litrov vody. No, takže budeme dať vodu. A ešte budem potrebovať kúpiť rozprašovač, ak to teda mám. Však viete ako, nie? Lebo treba pole obstriekať, aby tam neboli tie, jak sa to volá, parazity. Myslím, že sa to tak volá. Neviem, ako sa to volá. No, takže idem sa pozrieť na nejaké... Aké by také boli? Skúsim sa pozrieť tu hore. Kde by som to tak našiel? Tu. Sprayers. Asi za mojím žeterom neuťahnem. Asi nie. Zatím toto neuťahnem. Čo si? A toto? Toto mám. Ale to je solid. No nič, idem kúpiť solid a beriem zetor a idem na to. Štartuj. Tak. No. Mám trošku zle kameru nastačenú. Tak. Toto treba naplniť nejakými semienkami alebo tým solid fertilizer, alebo ako sa to volá. Neviem to vyslovovať, hej. Takže idem nájsť ten rozpršovač, ako mám. Jaj, nie je tu. Nie tu. Tak. Sem. Tak. Cúvaj. Tak. A, dobre. Teraz ideme do obchodu a idem si to kúpiť. Tu solid fertilizer, čo ako to bolo. Much later. Konečne som tu. Takže... Tu je ten obchod. Skliep. Inak hrám na mape Praskovo, či ako sa to po poľsky hovorí. Ja musím teraz nájsť ten solid fertilizer. Tu je. 3. To stačí. Tak, potom sa vrátim po to. Ale si myslíte, že prečo to nezoberiem, hej? Lebo to má 200 kg. Ale neviem z akého dôvodu. Toto má 52, toto zoberiem. Tak, to tam. Dobre. Tak, a idem. O nie.
Teraz iba opatrne. Jaj, dobre. A idem. Takže som tu, hej. Tak, to je to pole. A teraz neviem, či nebudem ho ničiť. Lebo ak hej, tak pôjdem akože 25 vymeniť. Jaj. Ja to neviem, bohužiaľ. Je to asi za 25 vymeniť. Takže som zistil, že na to sa dajú dať tenké kolesa. Sice to vypadá divne. Alebo keby to na špičkách chodilo. Ale to nevadí. Aj tak to môžem stále fertilizovať. No, fertilizovať. Prečo to furt ničím? Hej. More. Prečo to stále ničím? Idem to vymeniť ešte raz. Zistil som, že pšenica sa fertilizovať nedá. Nedá. No nič, na budúce možno. A ja idem asi teraz, čo ideme robiť? Hej, voziť, teraz ideme jedlo. No jedlo. Ten greenhouse, čo tam je, tak ideme vyvážať jedlo, čo tam je. Takže takto. Hej. Takže berem traktor a ideme na to. Teraz to iba obrátiť. Tak, dobre. A veľký dvor sa dá. Potom to ešte treba poliať. Ale to spravím asi off-screen. To bude asi až moc dlhé video potom. Palivo papričky. Dal by som si. Milujem pálivek. Takže čo tu mám? Cibulku. Či cesnak. Nie cibulku. Ja som taký vymojetý z toho všetkého. Jahodky. Dal by som si. Ale asi toho veľa nebude dneska napadať. Opa. Tak. Aby to je spadlo. Čo to je? Paradajky. A píšte, kto máte rád paradajky, lebo väčšinu, čo poznám, tak nemá rádo paradajky. A keď pizzu zje a toto všetko, kečup, ako nič, ale paradajky nie. Nedáva význam, nie? Napíšte do komentárov, kto má rád a kto nemá rád paradajky. Čo je toto? What? Čo to je? Ja ani neviem, čo to je. Jarná cibulka? What? Toto je jarná cibulka. Podľa tej hry to je jarná cibulka. A toto je čo? Kebič. Šalát. Aspoň ak to dobre prekladám. Ak som to zle preložil, tak mi napíšte, hej? A to už budete tak veľa písať do toho komentára, ne? Takže... Inak ja neviem co vať, hej? Tak si nevšimajte. Jaj. Poď, tvoj kurník. Tak, cúvaj. Tak. No dobre, nedá sa to tam. Bohužiaľ. Idem zadkom. Neviem, či sa mestím cez túto malinkú bránku. Ale mestil som sa. Kurník ja letím, ale neviem kde. Ja si musím najprv pozrieť, kde sa to všetko predáva. Ajajaj, ak sa to bude všetko predávať na inakšom mieste. Ajajaj. Takže... Čo je? No.
Čo dáme tak napríklad? Čo máme prvé? Kde sú jahody? Ty sa vlastne najlasnejšie predávajú jahody, nie? A, chili pepper. Ideme do warehouse. Ten je... Kde je warehouse? Kde to je? A, tam. 860 metrov. Do prčic. Neviem ani sa obrátil, som zistil. Neznášam tieto štorkové lečky. Více, hej, dobre sú na boženie potravy, na takýchto vecí. Lepšie sú tie dvojkolesky, dobre sa s nimi cúva. A to ide. A tráva mi už rastie. No to kosiť. Pospidávaj tomu a ideme. Takže predal som to a ideme domov. Alebo nie. No, na čo. Toto je asi pre dnešné video všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Toto bola taká privítacia časť do tejto sérii. Na tejto mape je Praskovo. A nezabudnite like, odber, zvonček a čus!